Dnes sme ešte stále tu u nás v štúdiu v Expresse, ale už o chvíľočku sa chystáme za vami, vyrážame na Slovensko s našim programom Braňo Závodský a Iveta Radičová naživo. Sme 5. júla v Banskej Bystrici, potom 19. júla v Žiline, na konci leta 30. augusta sme tradične v Kremnici a potom ešte 19. septembra naspäť v Bratislave. Tešíme sa na vás, pre podrobnosti prípadne čeknite náš web Express.sk. Braňo Závodský naživo. Veci, o ktorých sa budete baviť pri obede. Premiér Fico v tom má celkom jasno. Hovorí, že nie je všetko dokonalé, no ľudia na Slovensku sa nemajú až tak zle. A Slovensko vraj nemá problém ani s verejnými financiami, ani so zadlžením. Prečo potom musela jeho vláda požiadať práve pre vysoký dlh o dôveru v parlamente? Prečo nestačili ani 3 konsolidácie, zvyšovanie daní a odvodov a prečo naša ekonomika nutne potrebuje opatrenia na pomoc s jej rastom? Ako sa teda skutočne máme a čo vlastne od politikov potrebujeme? Sú to neustále zmeny v trestných zákonoch, je to zrušenie voľby poštou zo zahraničia, alebo je to skôr bezpečie, nižšie dane, lepšie zdravotníctvo a školstvo? A ako je na tom vládna koalícia a politická opozícia tesne pred komunálnymi voľbami a rok aj niečo pred novými voľbami do parlamentu? Čo nám prináša premiérová zahraničná politika a jeho stretnutia s ruským, americkým alebo čínskym prezidentom? Je či nie je Slovensko izolované? No tak toto sú všetko témy a otázky, o ktorých sa budeme baviť dnes tu v štúdiu. V poslednej relácii naživo v tejto vysielacej sezóne, no a samozrejme už vlastne tradične s našou bývalou premiérkou, profesorkou sociológie Ivetou Radičovou. Pani profesorka, dobrý deň, vítajte pri tejto príležitosti opäť u nás. Ďakujem veľmi pekne opäť za pozvanie. Veľmi pekne ďakujem ešte raz. No tak... Keď ide o biznis, stabilita je kľúčová. S UPC internetom pre podnikateľov zažijete stabilné pripojenie, ktoré zvládne čokoľvek. Od online konferencií až po správu vašich zariadení. Výkonné modemy a statická IP adresa zaručia, že vaše zariadenia budú vždy pripravené. Nechajte svoje podnikanie rásť s UPC. Zistite viac na upc.sk/biznis. Tie témy som nastolil, dúfam, že vám to plus minus vyhovuje. Začal by som asi tým, čím som začal aj celý ten svoj úvod a to, že podľa predsedu vlády sa nám na Slovensku nežije zle. Robert Fico v jednom zo svojich výstupov povedal aj toto. Nie je všetko dokonalé, ale nemôžem príjmať stále tie správy, že podnikatelia sú nespokojní, však snáď je dôležité, aby boli spokojní ľudia. Teraz nejde len o podnikateľov. No tak ja by som to tak ako dal do takého všeobecného rámca. Pani profesorka, tak ako sa nám teda žije? No viete, moc odtrhnutá od reality znamená, že sa vytvára úplne živná pôda pre zlyhanie štátu ako celku, ako inštitúcie, teda tej inštitúcie, ktorá má garantovať kvalitu života, spravodlivosť a sociálnu spravodlivosť. To, čo predvádza pán premiér a jeho vládna garnitúra, sú čistí podfukári. Takto, hej? Čistí podfukári. Lebo? Viete, ja vám to pripodobním. Použijete jeden jediný znak. Vek. Poviem. Dobre. Vy máte 30 rokov, ja mám 60 rokov, ja som o 30 rokov staršia ako vy. Keď k tomu nepridáte zdravotný stav, príjem, región, v ktorom žijete, zamestnanosť, nezamestnanosť, počet detí a tak ďalej, čo o vás viem? No, v skutočnosti nič. Nič. A toto presne použil premiér, čo ma naozaj skoro vykolajilo, či je to vôbec možné, keď argumentoval tou tabuľkou výškou dlhu jednotlivých krajín. Pretože to je presne toto. Zoberiete jedno jediné číslo, bez ohľadu na to, čo sa za tým všetko skrýva a čo to všetko znamená. Musím zdôrazniť, že, a opäť občania to poznajú, že je rozdiel, ak máte dlh 1,000 eur a zarábate 500, alebo máte dlh 1,000 eur a zarábate 2,000. Jednoducho a sa to je ten príklad, premieta... povedzme, Slovenska v nejakej kondícii a toho na častokrát poukazovaného Nemecka napríklad. Nemecko navyše je z hľadiska indexu ľudského rozvoja na 5.
5. priečke. Z hľadiska hrubého domáceho produktu na hlavu v prvej 15. To je... A to sa bavím ako o globálnych porovnaniach, hej? Áno, Teraz nie, že globálne, európskej 27. Globálne porovnania, to je silná ekonomika s občanmi, ktorí majú relatívne slušné postavenie. Musím dodať k tomu ešte jeden zásadný fakt, jednoducho štruktúra ekonomiky. Proporcia domáceho a zahraničného dlhu. Komu dlhujete? Svojim doma alebo zahraničiu? Zároveň k tomu starnutie populácie, lebo demografia, proporcia ľudí v produktívnom veku versus tých, ktorých treba potiahnuť. Áno. A starať sa o nich. No a samozrejme dôvera v inštitúcie, dôvera v štát, dôvera v podnikateľský sektor, predvídateľnosť ekonomiky. To sa vám všetko premieta do ceny toho dlhu a keď porovnáte cenu dlhu napríklad medzi spomínaným Nemeckom a Slovenskom, tak za ten istý objem peňazí my platíme 2-krát toľko zo štátnych peňazí, ako platia Nemci. Jednoducho porovnávať na základe jedného ukazovateľa je nie len, že scestné, ale pre vývoj spoločnosti nesmierne nebezpečné. A k tomu dodám, keď sa už máme tak veľmi dobre, je pravdou, že sme na tom lepšie ako v minulosti, ako pred 30 rokmi, ako pred 20 rokmi. Ale pravdou zostáva, že keď sa pozriete na materiálnu úroveň života na Slovensku, tak sme na tom jednoducho najhoršie. Zo všetkých členských krajín Európskej únie. Akože 27. v poradí. Áno. A čo to znamená presne? Že máme materiálnu úroveň života, alebo ak chcete životnú úroveň, o 25% nižšiu, ako je priemer Európskej únie. Jednoducho hlboko zaostávame a najviac zo všetkých krajín. Keď sa pozriete na hrubý domáci produkt na obyvateľa, ten, ktorý som už spomínala, tak jednoducho opäť najnižší je v krajinách, ako je Bulharsko, Grécko, Lotyšsko a na chvoste pod priemerom EÚ je Slovensko. Keď sa pozriete na to, čo máme v peňaženkách, teda medián, stredný príjem 50% má menej, 50% má viac, to je presne ten stred. Ročného disponibilného príjmu... To je to, čo nám zostane v peňaženkách na všetky naše, či už základné, áno, alebo nejaké pridané potreby. Opäť najnižší na Slovensku. Je dokonca o vyše 45% nižší, ako je ten stredný príjem, ten medián v Európskej únii. Nemôžem súhlasiť s vetou, že sa máme dobre, pretože je rozdiel, či máte chudobný štát s dlhmi a deficitmi a nízkopríjmových chudobných občanov, alebo chudobnejších ako v iných krajinách, alebo ako Taliani majú chudobný štát s vysokým dlhom, ale bohatých občanov. To sú úplne rozdielne situácie. Toto je dôležité prirovnanie. Možno by som vám jednu vec predsa len do toho, ako by vsunul a potom prosím pokračujte, lebo tých parametrov, ukazovateľov pán predseda vlády spomína viac. Ja som si to aj vypísal. Hovorí, že podľa štatistík sa na Slovensko aktuálne vracia viac ľudí, než z neho odchádza do zahraničia. Že máme rekordne nízku nezamestnanosť, že udržiavame rekordnú nízku nezamestnanosť, že naša ekonomika má rásť aj napriek problémom Nemecka a že sa očakávajú nové investície. No a potom ešte samozrejme pán predseda vlády hovorí také veci v zmysle, že ľudia chodia na dovolenky. No tak opäť má pravdu, alebo tie tvrdenia vyvracajú sociológovia, každodenné skúsenosti bežných občanov, dáta, ktoré sú v dispozícii aj z Európskej únie. Viete, platí, že štatistika vám potvrdí, čo chcete potvrdiť, keď s ňou narábate ako podfúkár. Je to takto, že to interpretujete podľa seba, podľa svojich... toho, čo si vyberiete z tých dát, ako to interpretujete. Hneď by som musela dodávať tie odchody, príchody. Záleží na tom, aký silný máte populačný ročník, koľkých máte v produktívnom veku, koľký vám vstupujú na trh práce, lebo to je pomer voči ním. Že? Ak sa vám zmení to číslo v produktívnom veku, ten populačný ročník, tak pochopiteľne, že to percento je rozdielne. Áno.
keď sa na to pozriete z hľadiska veku, ktorý som spomínala, tak u nás zásadný problém nie je tá populácia en bloc, ale mladí ľudia a hlavne vzdelaní mladí ľudia. To je náš dlhodobý problém, že nám odchádzajú talenty, že nám odchádzajú mozgy, že sme tým pádom výrobňa a nie mozgovňa. A v tej kategórii nevidíme, že by sa ich viac nie, vracalo? V tej kategórii nie. Aha. Takže treba sa na to pozrieť opäť podrobnejšie. Pozrite sa, veď nech je chválenkár. Mňa na tom vyrušuje iná vec, že ak tomu naozaj verí, tak potom nebude prijímať opatrenia a riešenia, ktoré sú nevyhnutné preto, aby sa tá realita, tá pozícia Slovenska naozaj zlepšila. Pán Závodský, my sme pred 10 rokmi v tom rebríčku ukazovateľov indexu ľudského rozvoja, ten je najdokonalejší z toho hľadiska, že kombinuje, ako sme na tom v zdraví, ako sme na tom vzdelaní, ako sme na tom v kvalite života, ako sme na tom v ekológii, všetko toto dáva dokopy. Tak my sme boli na 35. priečke, za 10 rokov sme na 45. priečke. My jednoducho padáme. Rovnaké platí pre ten spomínaný dlh, že záleží na tom, či ho máte stabilný, alebo dokonca vám klesá. No nie, nám sa zvyšuje. A ako rýchlo sa vám zvyšuje. A že sa to deje aj napriek tzv. Konsolidáciám verejných financií. To je problém. Áno, veď práve to som sa chcel pýtať. 3 kola konsolidácií, postavené najmä na príjmovej stránke nášho štátu, nášho štátneho rozpočtu a rozpočtu verejnej správy. Zvýšené dane, zvýšené odvody. Hneď prvý rok tejto vlády Roberta Fica zvýšených takmer, 900 alebo 1000 rôznych poplatkov a pokút pre štát a pre štátnu správu. Zavedenie transakčnej dane. No a teraz sme v tejto situácii, že deficit verejných financií Národná banka Slovenska plánuje na 4,5%. Veď to je, ak nie presne identické, no tak to, čo bolo, keď vláda preberala vládu od Odorovej predchádzajúcej vlády. Keď sa opäť na to pozriem, keď tak rád to porovnáva s tým vyšším dlhom v Nemecku, alebo v Taliansku, alebo Francúzsku. Áno. Zoberiem príklad Nemecka, záleží aj na, ale aj Talianska a Francúzska. Na čo tie peniaze, ktoré si požičiavate, použijete? No. A my primárne ich prejedáme. Čiže idú na každodennú spotrebu. Idú na dotácie pre energie a podobne. No, na to som sa práve chcel pýtať, pani profesorka, pretože podľa predsedu vlády sme určite stále sociálny štát, ktorý rozdáva 13. dôchodky, viac ako 600 eur, plošne všetkým našim seniorom, alebo takmer plošnú energopomoc do domácnosti, dokonca aj do tých, ktoré by ju možno ani nemuseli potrebovať. No tak to sú akoby dve otázky v jednom. Na jednej strane, či vôbec je tento systém, označovaný pánom premiérom za systém sociálneho štandardu, udržateľný, a potom tá druhá otázka, že takto funguje a funguje sociálny štát na Slovensku teda? No, členské krajiny Európskej únie všetky musia spĺňať kritéria sociálneho štátu. Jeden z pilierov členstva je sociálna spravodlivosť, tam je vyše 20 oblastí, ktoré musíte naplňať. Všetky štáty to majú naplnené, inak by ste neboli členská krajina Európskej únie. Musíte garantovať aj sociálne práva. To je členstvo v Európskej únii. Čiže otázka, kto je a kto nie je sociálny štát z členských krajín EÚ, je hlúpa. Lebo je vyriešená týmto, ak by nebol, nie je členským štátom Európskej únie. No dobre, no tak potom tá druhá časť, je toto udržateľné takýmto spôsobom? Ide o to, akým spôsobom robíte sociálnu spravodlivosť. A tu je veľký problém. Keby sme mali reformu dôchodkov, ktorú nevyhnutne potrebujeme a x-krát sme sa tu o nej rozprávali, tak potom nepotrebujete 13. dôchodok. Však celý lebo máte dôstojný dôchodok každý tak. Každý z 12 mesiacov každého roka. Presne tak. Nehovoriac o tom, že keď sa pozriete na príjmy, napríklad na dôchodky, tak my sme opäť špecifický, my sme ako NIK. Pretože my Jednotka? Prvý v Európskej únii? No vidíte, no. Tak
prvý, ale zase od konca, lebo dáva príjmy na dôchodky 70% sú z odvodov, z našich príspevkov. A len ten zvýšok je z daní, kde ide o prerozdeľovanie na základe solidarity. Vo všetkých ostatných krajinách je ten pomer v zásade opačný. Pretože reagujú na demografiu, aj iné krajiny Starnutie obyvateľstva, to znamená viac peňazí potrebujete na to, aby ste tie dôchodky tým ľuďom zaplatili. Čiže my nevyriešime dôchodky, pokiaľ sa nezmení tá štruktúra príjmov na dôchodky a to predpokladá zásadnú naozaj reformu celého dôchodkového systému. K tomu dodávam, že keď už toľko sa hrdíme, alebo hrdí Fico nejakým sociálnym, čo je spravodlivé na rozdávaní balíčkov v podobe naozaj drobnosti, ktoré navyše sú nespravodlivé. Energopomoc je toho veľmi dobrým dôkazom. Alebo navyše, každá krajina, keď si porovnáte mieru sociálnych výdavkov, tak v priemer v Európskej únii tie transfery tvoria naozaj viac ako 1/4 príjmov každého občana v Európskej únii. Tie transfery sú všade. Na Slovensku je to 27%, z vášho príjmu tvoria sociálne transfery, bez ktorých by jednoducho tí občania na tom boli ešte horšie. To je čo? To sú tie odvody a tieto veci? Nie, alebo to je to, čo dostávate. To, čo dostávame. Odpočítateľnými položkami, daňovými úľavami, príspevkami, podporou a tak ďalej. To, čo dostávate. A u nás koľko ste hovorili? 40? 27% Dobre. je v priemere. Tá časť príjmu tvoria sociálne príjmy, ale keď sa pozriete na mieru sociálnych výdavkov, koľko ktorá krajina dáva, tak potom Slovenská republika so 14,5% je naozaj pod priemerom Európskej únie. Dávame jednoducho menej. Fakt? Áno, dávame vo vzťahu k HDP menej. Aha. Takže ja nehovorím, že máme dávať viac. Pozor. Ja hovorím, že rozhadzujeme neprimerane, dávame tam, kde to nutné nie je, že máme zle nastavený systém dôchodkov, máme zle nastavené životné minimum, ktoré nijak nezodpovedá realite, na ne naviazaných 75 rôznych príplatkov a príspevkov, ktoré sa kombinujú, vytvárajú skrivodlivosti, neviete sa domôcť z toho práve tí, ktorí to najviac potrebujú. A toto je to, čo hovoríte, že tomuto chýba práve tá reforma dôchodkového sociálneho systému, ktorá by to stransparentnila, zjednodušila, zefektívnila, aby to bolo naozaj solidárne teda, hej? Presne tak. Ja som si tu, lebo viem, že máte radi dáta aj čísla, nie sú úplne presné, ale povedzme plus minus a týkajú sa práve toho, že ako to teda urobiť. Veľa sa asi také najhmatateľnejšie to bolo práve pri tom, že ideme teda pomôcť občanom, povedzme s cenami energií, no tak teraz ako im adresne pomôcť, aby sme nepomohli niekomu, kto si teraz bude vyhrievať, ja neviem, príjazdovú cestu alebo bazén domov. No tak na Slovensku podľa tých posledných údajov, ktoré sú k dispozícii, žije okolo 1 000 000 ľudí, niekde medzi 17-20%, ktorí sú ohrození chudobou a sociálnym vylúčením. Zatiaľ sedí? Áno, sedí. No, nad 2500 eur, to dávam teraz akoby na tú druhú stranu mince, v hrubom môže odhadom, naozaj len veľmi hrubým odhadom, na Slovensku zarábať 12 až 15% ľudí. No a teraz ako je to vlastne potom s tou adresnosťou? Nepotrebuje naozaj v skutočnosti na Slovensku nejakým spôsobom od sociálneho štátu pomôcť až 70 až 80% občanov? Ale veď to je práve ukážka toho, akú máme výkonnosť ekonomiky. Tu vám nepomôžu transfery, tie peniaze odniekiaľ musíte mať. A problém je aj v porovnaní s ostatnými krajinami, jednoducho ekonomika Slovenskej republiky v tom hrubom domácom produkte na hlavu a z hľadiska produktivity práce je jednoducho
o tretinu nižšia ako v najvyspelejších krajinách OECD. Čiže? Keď nereštartujete, nezmeníte štruktúru ekonomiky, keď ten dlh, ktorý už sa vytvára, nepoužijete spôsobom v úvodzovkách ala v Nemecku na inovácie, na rozbeh budúcich pridaných hodnôt v ekonomike, na vedu a výskum, tak sa z toho nikdy nedostaneme. A nepomôže vám žiadne prerozdeľovanie, stále to bude málo, lebo tie zdroje, ktoré potrebujete, môžete mať len keď reštartujete ekonomický rast. No dobre, ale to teda súvisí aj s tým, že potom sa musíte aj zamyslieť nad tým, či máte peniaze napríklad na 13. dôchodky, alebo máte 400 miliónov, 500 miliónov eur na energopomoc domácnostiam. Tak? Môžete sa sústrediť, súhlasím s premiérom, že máme historicky nízku nezamestnanosť, čo je veľká výhoda, ale k tomu opäť dodávam, ale pomaly nám rastie zamestnanosť. Veľmi pomaly. Teda budeme mať problém práve s tou skupinou v produktívnom veku a budeme mať navyše problém v dôsledku štruktúry našej ekonomiky, lebo 10% toho HDP tvorí automobilový priemysel. My stále žijeme... A to čakáme novú automobilku, kedy sa rozbehne naplno Volvo na východnom Slovensku. To je opäť, keď porovnáte s tými krajinami síce radikálne alebo zásadne vyššími dlhmi, ale oni majú tzv. Diverzifikovanú štruktúru ekonomiky. Dobrý príklad je Francúzsko, ktoré to má v rôznych odvetviach a keď sa jednému odvetviu nedarí, tak to potiahne iné odvetvie. To nie je náš prípad. Takže ak naozaj nespustíme veľmi razantný postup, napríklad cez národný program startupov, cez podporu všetkých inovácií, kde aj idete do rizika. Idete, nie každý sa zadarí. Iste. Ale stačia tie, ktoré sa podaria a potiahnu ekonomiku. A plus, kým sa budeme hrať, viete, ja tomu hovorím, že používame tie cenové kódy na hodnotenie vedy. Paličkové. Koľko paličiek, koľko citácií a koľko vedeckých štúdií kto opublikoval, ale čo to hovorí o kvalite objavov a patentov, ktoré v republike máme. My to know-how väčšinou musíme kupovať a za drahé peniaze. A tak sme napríklad dali viac ako 4 miliardy do digitalizácie štátnej správy a ona, no povedzme si to rovno, no nefunguje, že? Dobrý príklad je, čo sa deje. Slovensko.sk. Áno, Slovensko.sk a dokonca ani minister si tam nevedel nájsť predvolanie na súd. Veľmi dobrý príklad. Ironicky sa usmievam. Jednoducho, nič sa neudialo zásadné preto, čo vám jediné vyrieši celú situáciu. A to je štruktúra našej ekonomiky. Čiže štruktúrálne reformy. Štruktúrálne reformy. Lomeno. No keď tak... si prečítate všetko, čo nám posielajú tie mozgy zo sveta, veď oni nad nami nezlomili palicu napriek tomu, ako sa voči ním správa táto vláda. To je až neuveriteľné. Ja by som sa nám vykašľala už na hlavu, keď všetko vieme lepšie. A nemáme problém. A premiér tvrdí, že však my problém nemáme. Tak by som sa na nás naozaj už vykašľala, no tak si tam zahynte, alebo čo? Pretože či už OECD, alebo Európska komisia, veď nám na stôl položili celý sumár vecí. Opakovane každý rok. Každý rok. A každý rok konštatujú, že ani v zdravotníctve ste to neurobili, ani v oblasti dôsledne, v oblasti vzdelávania. Ja tu nemôžem súhlasiť s ministrom školstva. Naozaj to by sme tie PISA výsledky museli mať iné. A to by sme aj výsledky vo vede a výskume museli mať iné. A opäť podfukári, prepáčte. Tak oni merajú vedu, neviem, či ste to zachytili, merali výstupy vo vede nejakou metodikou, potom ju po roku zmenili a vyšli im iné výsledky, pochopiteľne, lebo to inak merajú, ale oni to porovnali a urobili záver, podfukári, že sa nám zlepšila veda o 40%. To je a tá ja interpretácia rôzna. som vtedy nevedela, či mám plakať alebo sa smiať, ale skôr je to do plaču, pretože to je ala Kažimírov graf.
použijete iné jednotky a tvrdíte niečo, čo naozaj nie je pravdou. Ale aby som bola korektná, pán Závodský, my sme v pár veciach naozaj pokročili. Úplne objektívne. A ja ich len vymenujem. No, veľmi stručne. Veľmi rýchlo. Máme úroveň tých najvyspelejších krajín v sile sociálnych väzieb, máme v občianskej účasti, máme v osobnej bezpečnosti, spĺňame kritéria tak, ako dosahujú iné krajiny. V tej rovnováhe pracovného a rodinného života máme nadštandardnú rodinnú politiku z hľadiska dĺžky materskej a rodičovskej. Takže áno, sú oblasti, kde máme pozitívne výsledky. No, tak na to môžeme stávať, že to je zase príjemné počuť. Áno, ale nezahmlievajme a nerobme podfúky, ale riežme systémové štrukturálne problémy. Týmto by som to možno aj uzavrel, túto časť. Na jednej strane to, čo hovoríte, systémové štrukturálne reformy, skrátka ísť do toho. Na druhej strane, ako to povedať, rýchle opatrenia, aby naša ekonomika nezačala stagnovať, neochladla tak, že sa z toho potom ani nedostane a bude sa to s nami ťahať ďalšie roky. No tak tie konsolidácie, ktoré boli postavené práve na zvyšovaní poplatkov, pokút, odvodov, daní či novej transačnej dane, zabrzdili našu ekonomiku. Na tom dnes je, mám pocit, zhoda medzi ekonomami. Áno. No, vláda sľúbila už na začiatku roka prorastové opatrenia, z ktorých sa neskôr, ako sa ten ich počet zužoval, stali skôr administratívne opatrenia s naozaj podľa Rady pre rozpočtovú zodpovednosť mimoriadne zanedbateľným vplyvom na rast našej ekonomiky, čo teda mala byť tá podstata. Tak veľmi stručne, pani profesorka, čo teraz vlastne jednak môžeme vôbec podľa vás od vlády očakávať, opakujem, čakajú nás spojené voľby, komunálne, župné, rok na to nás čakajú parlamentné voľby, čiže už sme v skutočnosti pomaly v tom volebnom roku. Tak to je tá jedna časť otázky, čo môžeme v tej súvislosti od vlády vôbec čakať. A tá druhá časť otázky, tak aké prorastové opatrenia by ľudia a naša ekonomika naozaj potrebovali? Skúsme veľmi stručne, lebo potom už máme málo času, ešte asi 2-3 otázky. Tak prorastové opatrenia vybavím zoznamom, ktorý je vo všetkých médiách a vymenovaný aj čo by to, aké plusy prinieslo, zoznam z OECD alebo z Európskej komisie. Je ich kopec. A naozaj by nás to pohlo dopredu, ale chce to zrieť sa niektorých vecí, ako sú napríklad plošné 13. dôchodky. No áno, urobiť lebo ich veď aj adresné. minister financií alebo premiér hovoria, uvažujeme nad zrušením napríklad transakčnej dane, ale dajte mi 500 miliónov, ktoré ju nahradia ten výpadok. Tak vyťahneme z vrecka, nie? Čo to rozpráva? On poprvé nevlastní tie peniaze, on ich potrebuje vybrať v spoločnosti od ľudí, ktorí pracujú a ktorí prispievajú do štátneho rozpočtu. Má na finančnej správe a v poisťovni sociálnej a zdravotnej toľko neplatičov, že to spolu tvorí až 4,3 miliardy. Ak zvýšite ďalšie dane a poplatky, tak nemôžete očakávať, že ten príjem bude vyšší. A tak sa zhoršujú sankcie, tak po vás ide finančná správa, keď zabudete dať mekčeň. Ja už pre istotu dávam za mekčenie 1500, no. aj na slovo zmrzlina, už hovorím žmržlina. Pre istotu, aby neprišla nejaká pokuta. Zaoberajú sa nezmyslami, hlúpostiami, miesto toho, aby sa sústredili na podstatu problému, že jednoducho tá záťaž je neúnosná a nepočúvať podnikateľov, kto zamestnáva. Štát zamestnáva štátnu správu a verejnú správu samosprávy, ale a je veľký zamestnávateľ, ale tí sú platení zo zdrojov, ktoré vytvára ekonomická základňa. Tak. A aj stúpajú platy v štátnej a verejnej správe. Áno, a ešte aj pribúda počet štátnych a Takisto. úradníkov a úradníkov vo verejnej správe. Pribúdajú ministerstva. Jednoducho chyba na chybe. Tu opakujem, že dobre, je tam nejaký dlh, ale podstatné je, na čo tie peniaze investujete, či vás to reštartuje. A apropo, podotýkam, áno, som zodpovedná. Radičovej vláda je zodpovedná za zákon o dlhovej brzde. Tentokrát, keď to premiér povie, tak to bude pravda. Pamätám si ten dátum, kedy sme ten zákon prijali, lebo je pre mňa ľahký, lebo to bolo 7. decembra
roku páne 2011 s účinnosťou od marca 2012. A urobili sme to práve preto, aby sme prestali míňať, lebo to má 5 pásiem, to nie je len spomínaná Samozrejme, brzda. tie sankcie sa začínajú už po 40% dlhu, Áno. no ale predsa ten zákon už je asi prežitý v dnešných podmienkach. Či chcel by nejaké zmeny? Nie? Nemyslím si to. Stačí ho dodržiavať. Veď to nemalo vyzerať tak, ako tá Spartakiada v parlamente, kde tí poslanci na seba prebrali plnú zodpovednosť za to, ako bude vyzerať ekonomika a táto krajina, tým, že dali dôvere vláde za nepredložené opatrenia. Toto tam chýbalo, hej? A to je súčasť, toto je zmysel. No áno, to tam nebolo. Ja som sa na to aj viacerých vládnych predstaviteľov pýtal, všetko v tomto štúdiu, tak sa to dá z posledných dní overiť naspäť. A len taká perlička teraz, pani profesorka, tak na jeseň vláda by mala predložiť vyrovnaný rozpočet podľa zákona o rozpočtovej, ústavného zákona o rozpočtovej Samozrejme zodpovednosti? to nebude schopná urobiť, Aspoň ale formálne. môže sa pokúsiť konečne predložiť reálne opatrenia. Aha, no dobre, tak to si budeme musieť počkať. No, my sme sa tu rozprávali, pani profesorka, viackrát o tom a hovorili ste to aj vy, že ľudia v našej spoločnosti, že táto spoločnosť žije akoby v zákopoch, občania jedného štátu sami proti sebe, polarizovaní, rozhádaní, nedôverčiví. Otázka je, že aké sú dnes dáta, aký to má vôbec vplyv na štát, ale ešte by som si pomohol bohužiaľ aj jedným mimoriadne tragickým a smutným príbehom. Minulý víkend v Gelnici na východe Slovenska z väzby práve prepustený muž brutálne zavraždil svoju manželku, 48-ročnú učiteľku, mamu 2 detí, ktorú už predtým, ako bol vo väzbe, týral. Pani Zuzane štát nedokázal pomôcť nejakým spôsobom, no a teraz sme v situácii, ktorá sa stalo. Minister spravodlivosti Susko k tomu podotkol, to je citát: ani najlepší zákon na svete nedokáže zabrániť individuálnemu zlyhaniu, keď sa niekto rozhodne takýto skutok spáchať. Pani profesorka, skutočne? Ak podľa policajných dát napríklad za rok 2024 bolo zistených, upozorňujem, len zistených 2400 prípadov násilia na ženách a dievčatách. Podľa prieskumu agentúry Go for Insight zažilo v roku 2025 násilie na Slovensku takmer 10 žien. No tak dokáže náš štát chrániť naše ženy a dievčatá pred takýmto násilím? Skutočne je to nejaký problém nejakého poblázneného, šialeného jednotlivca? Alebo sa tu bavíme o systémovom probléme, že štát nevie chrániť svojich občanov a občianky? No tak vie chrániť svojich ľudí. Tých chráni dôsledne. Preto 12-krát novelizoval trestný zákonník. Preto sme svedkami toho, že súdne rozhodnutia sú dokonca menené v ten deň, kedy je posledný deň na ich výkon, vidť minister vnútra. To nie sú Mnohí žiadne... ľudia nemali také šťastie, že kontumačne prehratý prípad sa mohol vrátiť znovu do hry, tak ako sa to stalo ministrovi vnútra. Dôsledne sa uplatňoval. Áno. Máme ten zákonník naozaj nastavený len pre našich ľudí, teda ich ľudí, v úvodzovkách našich ľudí, ktorým vyhovuje takéto status quo a nemajú žiadnu potrebu to meniť. A k tomu minister spravodlivosti, ktorý je hlavný hráč takéhoto stavu a hlavný zodpovedný, k tomu dodáva, že sú to len individuálne zlyhania. Hej. Je ich celá škála týchto individuálnych zlyhaní. Násilie na ženách je obrovský systémový problém na Slovensku, a to nie je len fyzické násilie, ktoré končí takouto strašnou tragédiou, ale je to aj slovné násilie a slovné týranie, ktoré sa realizuje. V skratke, ten zákon je extrémny. On chráni len a len tú časť cez zákony a paragrafy, aby, nedaj Bože, nebol obvinený ten, kto skutok nespáchal. Čiže chráni obvinených. Ale tá druhá strana, teda čo keď oslobodia toho, kto vinný bol, tá vôbec nie je garantovaná zákonom. A k tomu dodávam to, čo ja som si nazvala, že zažívame krízu DPH. Krízu dôvery, pravdy a hodnôt. A to sa vám premieta do celej sféry spravodlivosti, či už tej justičnej alebo sociálnej, jednoducho preto, lebo ak nehovoríte pravdu, napríklad o stave ekonomiky, a
ste podfúkár, ktorý hovorí, že všetko je v poriadku a my nič robiť v zásade nepotrebujeme a je tu nejaký nezmysel dlhovej brzdy, tak potom na druhý deň v úvodzovkách, v krátkom čase, mám na mysli, sa tá situácia nebude zlepšovať, ale zhoršovať a pôjdeme len dolu vodou. Rovnaké platí o vnímaní spravodlivosti. Ako môžete vnímať, že dôverovať inštitúciám v tejto krajine, keď sú rozhodnutia priam protichodné jednotlivých senátov alebo jednotlivých sudcov? Keď sú rozhodnutia, ktoré úplne zvrátia predchádzajúce rozhodnutie súdu. Napríklad prípad bývalého špeciálneho prokurátora Dušana Kováčika. Áno, napríklad. A takých individuálnych v úvodzovkách príkladov je celá sada, celé množstvo. No a k tomu žiadne hodnoty, ktoré by sa premietali do tohto rozhodovania, jednoducho v našom právnom systéme je natoľko pozitivisticky nastavený, to znamená len formálne procedúry a presné znenie paragrafov, aj celý prípad vyšetrovania vraždy Janka Kuciaka a jeho partnerky stojí a padá na spochybňovaní procedúr. Áno, to sú všetko procesné záležitosti. Tam sedia tí rodičia a dívajú sa, čo sa to deje, veď tie deti naše sú mŕtve. Áno. A teda len procedúry, len formálne pravidlá a vyhodená je spravodlivosť z celej úvahy, teda morálka. A zákony bez morálky znamenajú, že sa vám môžu pred očami diať takéto nespravodlivosti. No, automaticky to ničí dôveru v čokoľvek, vrátane medziľudských vzťahov. No, veď v poriadku, my to vidíme aj v politike. Máte tu dvoch najsilnejších hráčov na scéne. Teraz myslím Progresívne Slovensko, dlhodobo vedie prieskumy verejnej mienky, za ním Smer Roberta Fica, štvornásobného premiéra. A vadia sa teraz napríklad o tom, ktorá z ich rodín je viac príživnícka. No tak ako sa toto dá komentovať? Najmä práve to, čo som spomínal, že ideme do volebného roka. Nie len na Slovensku, ale v celom svete ako reakcia na ten zhluk obrovských kríz, na ktoré sa nedala vhodná odpoveď práve pre občanov, tak to vyúsťuje v tú transformáciu demokracií na autokracie. Dokonca tak silne, že prvý raz v období existencie vôbec demokracie ako zriadení máme situáciu, keď autokracii je viac ako demokracii. Dokonca akoby v globálnom meradle. V globálnom je to skutočne meradle. tak? Je to skutočne tak. Je to tzv. V.dem report, ktorý meria stav demokracie od roku 1786. Meria to vo všetkých štátoch a krajinách. Pracuje na tom 4500 vedcov. Jednoducho je to 600 znakov, ktoré sa sledujú a merajú. A naozaj k dnešnému dňu je už len 88 demokracií, 91 autokracií, ale to, čo je novinkou, je, že je len 29 liberálnych demokracií. Takže aj tie demokracie sa menia len na tzv. Tie volebné, to znamená odvolíš občan a potom to už nechaj na mňa a ja už budem... Nestaraj sa, čo tu ja budem robiť, ako budem meniť zákony, ústavy a povedzme to, čo sme videli 16 rokov v Maďarsku. Presne tak. Nestaraj sa akým spôsobom budem používať moc, lebo moc je tá, ktorá rozhoduje, čo je legálne a nelegálne, čo je spravodlivé a nespravodlivé, čo je morálne a nemorálne. To je moc. A keď si moc uzurpuje toto rozhodovanie bez akýchkoľvek kontrolných mechanizmov, tak občan stráca svoju suverenitu, ktorú má garantovanú demokratickými pravidlami. Je to ohrozené na Slovensku? Myslím, ten štatút právneho štátu, demokracie. Úplne jednoznačne. Minulý rok sa ocitlo Slovensko medzi 7 krajinami, ktoré sa preklenuli do potenciálnej autokracie. Skúsme to nejak, pani profesorka, uzavrieť aj s tým, že je to posledná debata v relácie naživo v tejto vysielacej sezóne. Uzavriem to. Máme domov, ktorý pre nás znamená, že sa do ňoho chceme vrátiť. Máme väzby, sociálne väzby, priateľov, rodinné zázemie, ktoré je pre nás zásadné a dôležité. A máme ešte stále v rukách tú moc, aby sme my rozhodli o tom,
či chceme, aby nás viedli a riadili podfukári, alebo tú moc odovzdáme do rúk zodpovedným ľuďom. Potreboval som to nechať trošku vyznieť, pretože to bolo naozaj úplne ideálne na záver, ale predsa len ja mám ešte posledné dve veci, pár sekúnd na záver. No tá prvá, že je to síce posledná relácia naživo v tejto sezóne, ale my sa aj s našimi poslucháčmi, poslucháčkami, diváčkami, divákmi vidíme aj v lete, pretože okrem toho, že sme boli už v Košiciach na festivale, no tak spolu s pani profesorkou Radičovou sme 5. júla v Banskej Bystrici, 19. júla v Žiline, zatiaľ dobre hovorím, 30. augusta v Kremnici, tradične na konci leta, to je ten náš program Braňo Závodský a Iveta Radičová naživo, tak to sa strašne teším. Pani profesorka, dúfam, že aj vy trošku. Aspoň tak No tak čo mám robiť? Čo už máte robiť? Samozrejme, takže veľmi sa budeme tešiť, že sa prídete pozrieť a že budeme môcť spolu podebatiť, no a ja už poviem len, že to bola posledná relácia naživo v tejto sezóne. Veľmi pekne vám ďakujeme, že nás počúvate. Ďakujeme vám za dôveru, aj za to, že na to stále máte nervy vlastne. No a želám nám všetkým príjemné, pohodové a bezpečné leto a už teraz sa teším, okrem tých letných, naživo, aj na našu prvú reláciu v novej sezóne 1. septembra. No a dnes sme to ukončili s pani profesorkou Ivetou Radičovou, našou bývalou premiérkou. Veľmi pekne ďakujem, pani profesorka. Ďakujem veľmi, veľmi pekne a povedala som ešte ja na záver, dovolte, vítam vás všetkých na Kremnických gagoch, pretože budú. Výborné. Príjemné leto. Ďakujem. Veci, o ktorých sa budete baviť pri obede. Braňo Závodský naživo. Každý deň na obed po veľkých správach na